tu niekto? Haló? Chalani, prestaňte, decka, nechytajte to, tu nesmieme nič chytať, veď sme tu na návšteve. Decka, mám nápad. Čo sa tu deje? Pán kolega, takto sa to nerobí predsa. Sme vás nevedeli nájsť. Prepáčte, ale on je niekedy šiši. Palino. Pardon. Milé deti, toto je pán Adrian Mivkovič. Z Ahojte. hasičského a záchranného zboru. A toto sú naše zvedavé deti, ktoré veľmi zaujíma, čo všetko robia hasiči. Tak hasiči robia veľa činností, ale teda hlavne okrem hasenia požiaru likvidujú živelné pohromy. To znamená, že keď fúka veľký vietor, popadajú stromy, tak my to odstránime z elektrických drôtov, z domov. Ak sú povodne, prečerpávame vodu, vieme poskytnúť prvú pomoc a predlekárskú zraneným osobám pri dopravných nehodách a zabezpečiť transport alebo odvoz chorých zranených do zdravotníckych zariadení. Sú medzi vami aj dievčatá? Sú, samozrejme, že sú. A chodia aj na zásahy? Nechodia na zásahy, ale pracujú v inej oblasti, prevencie, na prevencii, na operačnom stredisku, prijímajú tiesňovú linku, pracujú na krízových štáboch, takže pracujú, ale nie vo výjazde. A skadiaľ berete vodu? My bereme vodu buď z hydrantovej siete, ktorá je v mestách a teda na dedinách súčasťou vodovodného systému, a ak není dostupná takýto systém, tak berieme z prírodných zdrojov, z riek, z jazierok, dokonca môžeme aj zo súkromných bazénov, aké to treba. A... To je poplach. Sme svedkami skutočného poplachu. Poďte sem. Aby sme nezavádzali. A sledujte. Wow, to bola paráda. Decká, uvedomili ste si, že hasiči sa rýchlo obliekli a nastúpili do auta, aby mohli byť pri požiari čo najrýchlejšie a to všetko stihli do 1 minúty? Ja. Hliadka 101, počujeme sa? Áno, tu hliadka 101, počujeme, hovorte. A aká stanica číslo 2, o čom to hovoríš, Jožko? No predsa. Aha, jasne, rozumiem. Ideme, počkáme, teda vlastne bežíme. Decka, ponáhľame sa, ideme na ďalšie stanovisko, takže viem, kde to je. Poďte za mnou.